dnes tu máme aj kamaráta do dažďa. Čo už, na jeseň to tak býva. Zmoklo auto, zmokli sme my a aj keď sme sa trochu skryli pod jeden z bratislavských mostov, robili sme tak, ako sa dalo. Mitsubishi ASX je najmenšie SUVčko tejto značky a na naše cesty prišlo už približne pred 5 rokmi. Dnes je to najpredávanejší model Mitsubishi v Európe. Dizajnovo je to reprezentant ešte tej staršej línie značky. To znamená výrazná predná časť, ktorá by mala pripomínať predok bojovej stíhačky, veľká maska, ktorá je ale dobre predelená týmto stredovým sivým pásom, takže nevyzerá tak vulgárne, a štíhle dozadu postupujúce reflektory. Sebavedomie mu dodávajú aj tieto vypuklé predné blatníky s plastovým olemovaním. Pochopiteľne, za 5 rokov sa niektoré detaily na tomto aute menili. Prichádzali dva mierne facelifty. Stále je to však reprezentant takej tej drsnejšej, možno až offroadovej školy. Základný objem batožinového priestoru tu je 419 litrov, čo je na túto triedu celkom dobrá hodnota. Po sklopení zadných operadiel dostaneme úplnú rovinu a objem sa zvýši až na 1219 litrov. Priestor vzadu limituje rázvor. Je tu trochu tesno. Keď sa niekto rozhodne pre takýto druh auta, nepotrpí si zvyčajne na rozličné kudrlinky a čačky v interiéri. Potrebuje, aby bol jednoduchý a ovládače presne tam, kde majú byť. Osobne by som však privítal o čosi väčší dotykový displej, aj keď tento funguje veľmi dobre. V tomto druhu vozidla nepotrebujete fajnové kožené obťahy. Podstatné je, že plasty nehrmocú, sú dobre zapracované a všetky ovládače sú na zvyčajnom mieste, takže po nastúpení žiadne tápanie. Aj svetlá výška 18 cm naznačuje, že s týmto autom pokojne môžete ísť do ľahšieho terénu. Ale nechajme tak krivky a oblinky karosérie. Tá najväčšia novinka sa skrýva tu, pod kapotou. ASX dostala nový turbodiesel. Je to 1.6, má 84 kW a 270 Nm. Pochádza z dielne PSA. Jedna osmička, ktorá tu bola predtým, už odišla teda do histórie, pretože je tu predpis Euro 6. Tento motor je kombinovaný výlučne s manuálnou prevodovkou a pohonom 4x4. Mitsubishi kooperuje s koncernom PSA už niekoľko rokov a nie je žiadne tajomstvo, že Peugeot 4008 a Citroën C Crosser sú vlastne zakamuflované ASX. Preto padla voľba na osvedčený turbodiesel z francúzskych zásob. Vo výrobe ho kombinujú výlučne so 6-stupňovou manuálnou prevodovkou a pohonom 4x4. Kto by chcel viac dieselových koní a automat, má k dispozícii verziu s objemom 2,2 litra. To je japonský originál. Zdá sa však, že viac pôjde na odbyt úsporná verzia s menším objemom.